Odpoveď na otázku, prečo ma nikto nemiluje. Ty miluješ samú seba? A teraz nemyslím na to, keď mi odpovieš, že áno, že kupujem si krásne veci, starám sa o seba, chodím na kozmetiku, pedikúru, na vlasy, masáže si dám, hovorím si každý deň afirmácie. To nie je skutočná sebaláska. To je odvádzanie pozornosti od toho, že máš vlastne nedostatok, že dostatočne sa nelúbíš. Pretože skutočná sebaláska pochádza z hĺbky. Je to vlastne, že si dovolím dať sebe priestor na to, aby som sa stala najlepšou verziou seba a v rovnakom čase akceptujem seba, kde sa práve teraz nachádzam. A teraz si môžeš odpovedať, že ale nepáči sa mi, alebo to nie je dobré miesto, kde sa práve teraz nachádzam, alebo akceptovať teraz samú seba, aká som práve teraz, ale presne to je tá výzva. A keď to vieš urobiť, už si na správnej ceste, pretože potom už ťa ľudia budú milovať, pretože dovolíš, aby odzrkadlovali teba tak v tom čase, alebo v takej forme, čo práve teraz držíš v sebe. To znamená, to, čo je vnútri, to je aj vonku.